kúpiť 3-miliónový dom. Je to neporovnateľné, čo týka komfortu bývania. Každopádne vravím, moje vlastné bývanie je moje pasívum. To znamená niečo, čo žerie moje peniaze. Slušne povedané, to znamená niečo, čo spotrebováva. A my sa na to väčšinou tak neuveriteľne tešíme, že už máme vlastnú strechu nad hlavou, Jasné. Ale je to veľké pasívum. A ja sa teším z toho, že mám vlastnú strechu nad hlavou, ale dokáže to zožrať naozaj tisíce mesačne a dom ešte viacej. To znamená zvážiť si, mám na to, aby som prevádzkoval ten dom a ten byt, mám na to, čo je pre mňa lacnejšie, čo je pre mňa výhodnejšie. Dom môže byť zaujímavá investícia, ak plánujem väčšiu rodinku, 3 deti, napríklad to už do trojizbového bytu ťažko natlačiť. A z tohto pohľadu je ten život veľmi taký príjemný v tom dome. Zas byt môže byť lacnejší. Tá prevádzka môže byť o pár tisícoviek mesačne lacnejšie naozaj. Aj ten komfort z hľadiska dopravy je o mnoho vyšší v meste ako dochádzať 10 km do Bratislavy alebo do iného mesta. Investícia do panelového bytu je dobrá alebo zlá investícia? Pán poradca. Túto otázku som ja položil správkyni bytových domov v Bratislave a pýtal som sa, panelové domy, ktoré majú 30-40 rokov, oplatí sa to ešte Tu som to mala na jazyku, áno. Keď si ľudia veľakrát požičiavajú aj možno hypotéku na 40 rokov, oplatí sa za takúto hypotéku kupovať panelákový byt? V podstate tá odpoveď bola, panelové domy ako také, ak sa obnovia, to znamená zateplí sa, útesnia sa špáry, pekne sa namalujú, tá hodnota sa zvýši, dokážu vydržať že vraj aj 70 rokov. To vám bolo povedané? To mi bolo povedané. Ja som si taký nekupoval, takže ma nepresviečali, aby som to urobil. Ale naozaj teda povedali, že o tých panelových bytoch kolujú rôzne chýry, ale keď sa vložia do toho tie peniaze, že sa to naozaj obnoví, ten bytový dom, má možnosť žiť ďalších, povedzme, tých 30 rokov, čo znamená, je to v podstate, by som povedal, dobrá investícia pre mňa samého, že v ňom budem naozaj žiť. Zhrňme si ale rizika, ktoré teda súvisia s takýmto panelovým bytom. Obnova bytového domu môže stať mnoho miliónov, z čoho aj na mňa môže pripadnúť veľa. Inak to veľmi často vidíme, že ľudia sú ochotní naozaj investovať obrovské 100 000 na to, aby si prerobili panelákový byt. Veľakrát sa až človek pýta, že prečo si radšej za to nekúpili ten domček alebo ten pozemok. Tam už sú rôzne naozaj tie momenty, ak niekto je zamilovaný do určitej oblasti, v ktorej chce bývať a tá novostavba tam neexistuje. Ľudia zvyknú prilnúť k miestu, kde sa cítia dobre. Áno. Emócie rozhodujú veľmi silno v tejto otázke, takže ľudia naozaj sú ochotní aj zaplatiť za to, čo nemá až takú hodnotu z hľadiska investície, ale pre nich tú emočnú hodnotu má obrovskú. A potom si povedzme aj pravdu, veľa ľudí príliš na výber nemá, lebo predsa len tie panelákové byty sú finančne priateľné pre najväčší segment na trhu. Ano. Máme diváka na telefóne. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň, diváčka zo Stredného Slovenska. Ja by som mala na pána takúto otázku. Jedná sa o starší byt, nie v panelovej výstavbe, ale murovaný, dvojizbový. A ak by ste mi vedeli odpovedať na toto, že po prijatí eura tento byt, pokiaľ mám záujem ho predať, bude lacnejší alebo drahší? Dobre. Veľmi pekne vám ďakujeme za túto trefnú otázku. To zaujíma veľmi veľa televíznych divákov a veľa ľudí. Je predpoklad, že tie ceny pôjdu hore. Je to naozaj predpoklad, ktorý sa plus minus nesplnil napríklad pri vstupu do Európskej únie. Naozaj sa čakalo, že sa sem nahrnú zahraniční kupcovia, vykúpia tu všetko, čo bude na predaj. Vôbec sa to nestalo, čiže tie ceny potom trošku klesli. To isté sa môže stať aj po prijatí eura, že tesne pred ním ceny vystúpia z psychologického hľadiska a potom trošku klesnú z psychologického hľadiska. Lebo nebude po nich taký dopyt, ako sa možno bude predpokladať. Ale je naozaj predpoklad, že ak pani podrží byt do prijatia eura a potom prežije ten pád trošku tej ceny a zase počká ešte chvíľočku. Až tak veľmi sa nebudete ponáhľať. Že nie na druhý deň po prijatí eura. Tak je naozaj predpoklad, že na tom zarobí. Ak je tehlový, respektíve murovaný, ako povedala, tam nemôže na tom strátiť. Tehlové budovy majú životnosť 100 rokov, čiže tam tá cena bude naozaj buď stabilná, alebo stúpať. Čiže môže počkať. Oplatí sa takto počkať na prijatie eura aj pre tých, ktorí si možno na takúto nehnuteľnosť alebo na pozemoch chcú zobrať hypotéku? Nie, neoplatí sa. A vravím, ak sú peniaze, dá sa, je
človek zarábajúci má bonitu kupovať v podstate okamžite. To by ste odporúčili teraz ešte pred prijatím eura. Ešte pred prijatím aj si vysvetlíme prečo. U novostavieb je to veľmi logické. V podstate euro, i keď sa to tak nepropaguje, ale určite zvýši aj ceny materiálov stavebných, aj cenu práce. Cena práce je vo vyspelých ekonomikách vždy najdrahšia. Čiže keď sa novostavby budú stavať, tak ten materiál a práca zdvihnú cenu tej nehnuteľnosti. Rozumej, ten stavebník alebo developer nám vykalkuluje vyššiu čiastku, než by nám vykalkuloval dnes za týchto podmienok. A povie si, že celkom oprávnene však, že? Oprávnene, pretože tí ľudia, ktorých zamestnáva stavbári, budú drahší. Proste vypýtajú si viac peňazí, lebo taká bude ich cena práce. Pri starších bytoch to nie je až také, samozrejme, i keď tam môžu byť vyššie náklady súvisiace s tou opravou bytového domu, zateplením, respektíve rekonštrukciou toho bytu. Áno. Čiže aj tam je predpoklad, že tie ceny pôjdu trošku hore, ale určite pomalšie ako tých novostavieb. Určite pomalšie. Kde by ľudia nemali rátať s tým, že po prijatí eura sa im zhodnotí nehnuteľnosť? V zlých lokalitách. To sú aké, prosím, pekne? To sú lokality, v ktorých chýba to, čo ľudia chcú. A to je dostupnosť sociálnych služieb, vlastne zase opakujem, škola, dostupnosť do mesta nejakou pohodlnou dopravou, respektíve príroda okolo, že to sídlisko je naozaj zanedbané alebo bez akýchkoľvek iných výhod, okrem toho, že tam bývam. Takže tie lokality, ktoré patria k tým lokalitám, prepáčte, aj dajme tomu menšie obce. Diváčka telefonovala zo stredného, severného Slovenska. Myslíte si, že smerom ďalej od Bratislavy alebo ďalej od veľkých miest, ktoré tu máme, by ľudia možno nemali rátať s tým, že sa im až tak zhodnotia ich nehnuteľnosti? Môžu s tým rátať v menšej miere, ak sa v ich okolí nevyskytujú väčšie mestá, v ktorých rastie ekonomika, alebo ak sa v ich okolí nestavajú vôbec žiadne priemyselné parky. Napríklad v Trnave, to je zaujímavé, sa postavilo oproti minulému roku 70% viac novostavieb a v Bratislave iba 17%. Čiže v Trnave sa o mnoho viacej stavia nových stavieb ako v Bratislave, percentuálne. Je to tou priemyselnou výrobou a tými závodmi, ktoré sa tam rozbehli. Takže aj toto si ľudia majú všímať? Priemyselné parky, výroba, dostupnosť do najbližšieho veľkého mesta, kde je možnosť zamestnania. Možno dôležitú úlohu hrá aj budovanie infraštruktúry. Takisto dostupnosť diaľnice, dostupnosť kvalitných ciest, vlak, možno aj naozaj nejaká tá medzimestská doprava dostupná, aby to nebolo celkom mimo všetkých trás. Takže naozaj tá infraštruktúra je takisto veľmi dôležitá. No, pokúsili sme sa veľmi zoširoka zmapovať kúpu staršieho bytu či nehnuteľnosti versus novej nehnuteľnosti. Úplne na záver vás veľmi pekne poprosím, z praxe určite poznáte mnoho príkladov, keď ľudia riešili túto dilemu. Nepovieme si úplne na záver, čo by za každých okolností mali spraviť, ale skôr to skúsme opačne, čo by v žiadnom prípade nemali spraviť, ak sa rozhodujú v tejto polemike, či staršia alebo nová nehnuteľnosť. Či staršia alebo čomu by nemali podľahnúť? Určite by nemali podľahnúť naplno svojim emóciám. Poznám ľudí, ktorí na hranici svojich finančných možností chcú tú nehnuteľnosť vlastniť, aj keby čo bolo, čo si nemyslím, že je rozumné. Ja hovorím, nejde o život. Zase tá nehnuteľnosť je možno najväčšia investícia vášho života. Áno. Preto sa treba na ňu aspoň trošku finančne pripraviť a rozmyslieť si, či dokážem utiahnuť napríklad väčšiu cenu novostavby, alebo či sa trošku uskormením a prežijem zo pár rokov v staršom byte a potom, ak sa bude dať, si kúpim väčší. Čiže rozhodovať sa aj racionálne, aj si to prepočítať, sadnúť si k tomu a zvážiť si, na čo mám reálne. Viac s rozumom a s kalkulačkou však a možno s celou rodinou, lebo o tom sa nerozhodujeme nikdy sami a menej tým srdiečkom v tejto chvíli. Ale dúfam, že srdiečkom budú odpovedať naši telefonujúci diváci. Máme tu pre vás takú kratučku súťaž, ktorá súvisí s témou, ktorú sme rozoberali dnes už po druhýkrát. Nebojte sa, nebudem sa vás pýtať, na čo to slúži, to vám vysvetlím, kým nám zavoláte. Mňa by skôr zaujímalo, rozprávali sme sa o prefinancovaní kúpy nehnuteľnosti. Aké typy úverov poznáte na kúpu nehnuteľnosti? Povedzte nám aspoň dva. Telefónne číslo
čísla už určite sú na televíznej obrazovke, tak ak poznáte, akými typmi úverov alebo pôžičiek sa dá prefinancovať nehnuteľnosť, jej kúpa, tak nám zavolajte a dúfam, že zodpovedáte našu otázku. Marian, vy viete, na čo toto slúži? My sme to tak riešili. Záhada? Je to pre vás záhrada? No pozrite sa, je to určite termo. Vyzerá. Je to termo. Keď mi to priniesla naša scenáristka, tak som povedala, že určite by som to neodporúčala do rodín s malými deťmi. Zvykne sa to aj takto zavesiť. Nevidia to naši páni kameramani. Keď to z druhej strany urobíme, to bude lepšie. Sem si prosím pekne môžete dať fľašky, či už fľašu vína, alebo skvelého sektu šampanského, vychladeného. No vám to zostane aspoň také lahodné, chladné. A potom môžete samozrejme toto všetko servírovať priamo pri jedálenskom stole, lebo toto vás tak počká na boku. To by ste nepovedali však. Tiež som riešila túto dilemu. No máme telefonujúceho diváka alebo diváčku na linke. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Tu Slobodová Hanka. Nech sa páči, Hanka, tak nebudem sa vás pýtať, na čo slúži táto dóza, ale skôr mi prezraďte, aké typy úverov alebo pôžičiek poznáte na financovanie kúpy. Hypotekárny úver. Áno. A alebo spotrebný úver. Áno. A už ste to aj prekročili. Dobre. Hanka, pevne verím, že to doma použijete. Mala by som vám v tejto chvíli povedať na zdravie. Aj vás poprosím, aby ste zostali na telefónnej linke, aby si moji kolegovia mohli zapísať na vás kontakt. Ďakujem veľmi pekne, že ste nás sledovali a že ste nám zavolali. Ešte vám želám pekný deň a príjemný víkend samozrejme. Marian, ďakujem veľmi pekne, že ste sa tu zastavili a už teraz sa teším na budúce, že rozoberieme nejakú zaujímavú tému, ktorá súvisí s financiami. Ďakujem veľmi pekne za návštevu štúdiu a pre vás, milí televízni diváci, v tejto chvíli ponúkame jeden veľmi chutný recept na dobrý víkendový obed.